Dražkovce, kde odbočíme tu doľava a tu by mal začať prvý offroad poza Zlatistve. Prebehol som kúsok cez Dražkovce, poza JRD Dražkovce, cez Patranskú lúku nádhernú, ktorá nám otvorila výhľady na Lučanskú, Fatru, Krivanskú a Veľkú Fatru, takže aj toto budú nádherné. Odbočka z cesty a posledné jemné stúpanie, možno aj troška blatistým terénom. Au, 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 au. Momentálne veľa pršalo, tak miesto, kadiaľ pôjde posledná taká malá prekážka živelná, toto miesto, ale teraz sa prúdi voda, verím, že v tom čase bude voda tak, aby ktoré kamene vidno sa krásne prejde. Sa blížime do grande finále prvého martinského offroadového maratónu, ale aby som nezabudol, motto tohto maratónu znie: osloboď sa od výkonu a užij si čistú radosť z behu.